Přátelé, dobrý den, vítám vás u dalšího podcastu, tentokrát je podcast HR Live, čili jsme naživo tady v prostorách, kde se koná HR 2024 a já tady mám vedle sebe fantastického hosta, Lubomíra Féhera ze společnosti VR for Humans. Zdravím vás, dobrý den, ahoj Petr. Ahoj, ahoj. A vlastně ten důvod, proč jsem si vybral na podcast právě jako tebe, tak je to téma, které si měl dneska vlastně na stage, ta případovka, a to téma je v podstatě mzdová transparentnost. To znamená, vy jste ve firmě, u vás ve firmě jste zavedli jako systém, kdy téměř všichni, ale pak jsem se během přednášky dozvěděl, že ne úplně všichni, nějakých 42%, pokud to chápu správně, robě oprav, prostě vědí, kdo za kolik dělá, kdo kolik má, kdo kolik bere a tak podobně. Tak pojďme nejdřív možná k té podstatě toho projektu, jako proč jste vůbec do toho šli, kde byl ten motiv a pak se dostanu k těm detailům. OK, tak ideme na to. Vlastne ten prvotný motiv bol, že my už do okolností 2 roky predtým, než sme sa dostali k mzdovej transparentnosti, tak sme kolegom pravidelne ukazovali, jak si stojíme ako firma finančne. Okay. Koľko máme peňazí na účte, koľko máme nákladov, koľko nám kto platí, čo nás čo stojí. A mali sme tam kategóriu napríklad platy, neviem, 6 miliónov, že nás stoja ročne. Okay. A toto sme išli pravidelne každý kvartál a ukazovali sme našim kolegom v kategóriách a dokonca sme tam mali aj výnosovú stránku, ktorá služba nám koľko zarába, ktorá je oddelenie nám koľko zarába, ktorý vlastne človek koľko fakturuje, aká je z toho hrubá ziskovosť a podobné. A kolegovia normálne mali zaujímavé otázky typu, ja tam vidím 500 000 na školenie, čo to je, čo sú za tým náklady? Tak sme im normálne dali ten ako drill down tých ako nákladov a faktúr, za čo presne ako platíme. A toto sme si išli 2 roky. Zo začiatku to bolo, som mal strachy. Uvidia tam nejaké ako veci, budú sa pýtať, nebudem to vedieť zodpovedať a podobné záležitosti, ale fakt to bolo príjemné, pretože kolegovia začali vnímať, že aha, takto funguje tá ekonomika firmy, takto to celé beží. Aha, vlastne preto oni na mňa tlačia v úvodzovkách, aby som mal taký výkon a takto pracoval s dodávateľmi, pretože tu sa to potom celé v tom makroobrázku ekonomickom ukazuje. No a takto to šlo a po 2 rokoch už som začal cítiť vo vzduchu, to by chcelo ďalej. Je taká ako intuícia a niekedy také impulzy typu ja nedostávam dosť, také ako nenápadné vetičky v kuchynke, alebo niekde mi dajú viacej. A som hovoril, čo by sme s tým mohli robiť? A jedného dňa som prišiel a hovorím, milí moji, ja by som chcel, aby sme v istom momente, to bolo leto, v istom momente by som chcel, aby sme sa hovorili, sme si ukázali platy, kto koľko zarába a mohli sme si ich určovať. To bola obrovská vlna. Nie, to nedáme, ja mám zlé skúsenosti, to odídem, to bude také, onaké, makové. V prosinci sme mali naimplementované. Čiže za pol roku? Za pol roku, ale mali sme ten predbeh tých finančnej transparentnosti 2 roky predtým, ale pol roku to bolo interné a vlastne sme pripravovali, jak by to mohlo vypadať, jak by to mohlo fungovať, čo sa budeme pýtať, jak sa kolegovia do toho budú obúvať. A vlastne takým tým oslým mostíkom do toho celého bolo, že som povedal, viete čo, ja mám tak ako tu pripravený už projekt, poďme si ho len vyskúšať na sucho. Vôbec to nemusíme implementovať. Poďme si len dať taký ten dry run, čo to bude, jak to bude fungovať, jak to bude vypadať. Tak sme to vyskúšali a potom kolegovia hovoria, to vôbec nebolo špatné. No a sú to teda všichni zaměstnanci nebo jenom nějaká část? Úplně všetci. Čili všichni zaměstnanci ví, kdo má jaký jako příjem, tím pádem pravděpodobně i ví, jaké jsou náklady na ně. Ano. Zaslechl jsem v té případovce, že si i jakoby nějak jako neurčují, ale snaží se jako vypočítat jako ty své náklady. Ano, je to ano, tak? presne tak. Aby tím pádem pak byli schopni odhadnout, nebo si vlastně neodhadnout, ale obhájit možná, já nevím, jako je to tak. 40 000 korun u vás, nevím, 3 000 euro, tak bych si měl obhájit, proč to chci. Takže musím znát, jaké jsou náklady na moje místo, je to tak? Áno, je to tak. U nás skutočne každý vrátane vedenia, vrátane generálnej riaditeľky majú takto transparentné mzdy. A tých 42% informácie, čo tam zaznela, bola my po zavedení transparentných platov do 6 mesiacov od nás odišlo 42% ľudí. A byl ten důvod tady tohle? Ten dôvod bol kombinácia toho. Nechceli ísť do transparentnosti, nejaké osobné bariéry, neochota k zmene, alebo sa držali niečoho nezdravého. Okay. A vypadá to skutočne ako nejaké dramatické číslo, ale nám to pomohlo vidieť, že máme výrazne väčší výkon v
fakt sa vieme baviť už o akejkoľvek téme, pretože keď sa tí kolegovia fakt zvlečú do noha s platmi, tak už žiadna ďalšia téma nie je tak dramatická. To tabu vlastne už je potom ako pomocníkom, už nie je žiadnou prekážkou a vieme vlastne mať lepšie zdravú vlastne kultúru, vzťahy. Skutočne sme sa posunuli výrazne ďalej. Tam několikrát zaznělo slovo dospělost, ano. Že to je pouze pro nejenom dospělé lidi, ale i dospělé firmy a hodně tam si hovořil i o té firemní kultuře. Jaká je možná ta vaše firemní kultura? Můžeš ji aspoň trošku popsat? OK. Nebo možná ještě jinak, jak by měla vypadat ta firemní kultura, pokud by někdo zvažoval, jakože se takhle vysleče podobně jako vy? My sa snažíme o to, aby vlastne u nás naša organizácia aby sme boli vlastne ako sexy firma, aby sme prilákali ľudí, ktorí sa chcú realizovať, chcú mať možnosť voľby, také ako slobody, ale zároveň k tomu majú záväzok. Pretože keď majú len teraz také ako moderné trošku, že sú slobodné firmy, oni môžu všetko, ale mne tam chýba ten konček, no ale k tomu je to B, musíš niečo dodať, je tam ten záväzok, je tam to dodanie a my sa snažíme toto dať do balancu a dávame tam do toho, všetci sme ľudia, máme svoje silné stránky, svoje slabé stránky, sme zraniteľní, donesme to na pracovisko, pracujme s tým, je to OK. Nemusíme sa predstierať, že v práci sme iní, než sme v súkromí. A verím v to, že každý dostáva zo seba to najlepšie, v danom momente, čo môže. Takže ich radi podporujeme, kde to ide super, kde to nejde, tak hľadáme nejaké alternatívne možnosti riešenia. Pojďme k té dospělosti, o které tam bylo jako celkem padlo dost slov. Co to znamená, nebo jak jsi to myslel, že ta firma musí být dospělá? Tá firma musí byť dospelá vlastne v tom, že musí už mať pripravenú vlastne takéto prostredie, aby dovolila si otvoriť takúto tému. Takže ja to nazývam firemná kultúra, hodnoty, ale ideme ďalej. To vlastne, jak to tam každodenne žije. To znamená, keď niekto niečo povie, tak je to OK a ostatní na to nereagujú nejakým smiechom alebo otočenými očami a podobnými záležitostiami, pretože to je okamžite ako zabíjak danej energie a toho, môžem si to dovoliť, Niekto môže povedať, ja teraz prechádzam zrovna rozchodom nejakého vzťahu, tak teraz budem možno 2 týždne trošku off, A ostatní to nesúdia. No to sa ti už deje 4. krát v tomto roku alebo podobné. Takže dovolíme si tam byť sami sebou, ako ľuďmi, A to je vlastne z transakčnej analýzy, aby niekto neskákal do toho, že bude rodič a začne tam kázať, ale to by si mal Peter takto robiť, alebo niekto do dieťaťa, poďte ma zachraňovať, ja som tu taký ako maličký, alebo taký ako pseudodospelý, že sa tvári, že je taký ako, OK, teraz toto zažívam, bolí ma to, vnímam to, viem takto teraz ako pomôcť, skutočne tam byť hodne taký, nechcem použiť to slovo, lebo je preflaknuté, autentický, ale celistvý, fakt taký ako ľudský. To sa mi teraz deje. Ale jak si mám představit tu implementaci tohohle projektu, nebo řekněme tomu projekt? To jste jednoho času jako majitel z firmy přišel za nějakým zaměstnancem a řekl mu, ty hele, teď to bude takhle, tak kolik by si chtěl. Jak to probíhalo? Zkuste to možná trošku odkrýt. OK, takže ja som to vlastne v tom lete začal pinkať, že som kolegom hovoril na tým meetingoch, ja by som vlastne chcel do tohto sa posunúť. Čiže první fáze byla ta, že se o tom začalo nějak hovořit. Ano. To téma nějak začalo v kuchyňkách, u kávičky, u snídaně nějak jako vyznívat, nechalo to trošku bublat a pak se šlo na... A potom vlastne v medzičase hovorím, viete čo, ja si tu postavím malý projektový tím, ja si beriem za to zodpovednosť za úspech, neúspech, proste moja aktivita, moja iniciatíva a vlastne bol postavený malý tím. Ja, naša generálna riaditeľka a vlastne ten najjuniornejší člen... To mňa hodne zaujalo, nášho tímu, vlastne trainee. Protože som tak ako pozeral do firmy, kto ako reaguje na túto tému a ten trainee bol fakt ako z toho nadšený. Ty si ho oslovil, nebo on sa nejakým spôsobom sám prihlásil? Ja keď som to vlastne takto hodil do toho pléna, tak som sledoval, sledujem, kto ako reaguje. A on bol fakt ako v tom mal energiu, hovorí, to je super, to by šlo. Ja som si všimol na ňom, že on bol jeden z mála, ktorý bol v tom fakt ako slobodný a taký, to je fakt zaujímavé, to by mohlo ísť a nebol naviazaný nejaké strachy, väzby a podobné záležitosti. Možno v tom si išiel tému, že konečne zarobím viacej. OK. Takže bol vlastne mini projektový tím, ja, CEO a tento trainee. Ten trainee si fakt ako na tom odmakal čo najviac a pripravil vlastne, ako by to mohlo ísť. Ako by mohol vypadať ten proces, aké otázky sa budeme pýtať, ako vlastne to budeme ošetrovať, aby ten proces bol zdravý, pretože tam boli za mňa také 3 hlavné riziká. Jedno z rizik bolo, čo na to povedia ľudia. Fakt to dajú, aby sme tam nezostali sami v tej organizácii. To bolo jedno z rizik. Druhé z rizik bolo, čo budžetovo dáme to, aby to nebolo, že zrazu sa nám zoštvornásobia platy a my budeme ekonomicky úplne uletení.
jako ten zaměstnanec se ohodnotí, řekne, co by chtěl a ty řekneš ne a je tam problém. No jasně, je tam problém. Alebo nejenom ekonomický, ale potom jako vybalancuj to. Čo s tým? Hej, no. Presne. Takže to bolo ako ekonomicky, či to dáme. A tretia záležitosť bola, aby nám tam nevznikli nejaké ako fankluby. Jo. Tak teraz sa tak ako spojíme v miniskupinke a nejak sa ako potiahneme, alebo ja mu dám konečne CRS čočku niekomu. Takže toto boli také 3 elementy, ktoré sme sledovali. A vlastne máme to ošetrené takým spôsobom, že jednotlivec si dá sebereflexiu, na čom som pracoval, čo sa mi podarilo, prvá vec. Druhá vec, na čom sa chcem v najbližšom období, čomu sa chcem venovať, v čom sa chcem rozvíjať. A tretia, akú si navrhujem mzdu, akú chcem mať odmenu. Táto informácia ide všetkým kolegom, ktorí s ním úzko spolupracujú, väčšinou je to tak 12 ľudí, a tí mu vlastne dávajú k tomu spätnú väzbu. Áno, ja hodnotím Petra za posledné obdobie, že bla, a navrhujem, aby sa venoval týmto vecom. A k jeho navrhnuté mzde hovorím áno a podporujem to týmto vyjadrením, alebo nie a navrhujem, aby mal viacej a vyjadrenie, alebo menej a vyjadrenie. A tento súbor informácií potom si zobere Peter a ide za našou CEO na 15-minútový rozhovor. A tam je otázka, Peter, takže máme hodnotenie, ty si niečo navrhol, dostal si feedbacky, čo ty na to? Okay. Aký je tvoj zrevidovaný návrh? Okay. Jasne. A vlastne ona má potenciálne v ruke právo veta, keby skutočne to išlo nejakým extrémnym smerom, tak jej povedala, chápem, rozumiem, rozhodujem inak preto, lebo a dáme si ďalšieho štvrť roka a zrevidujeme to. To som sa chtěl zeptat, jak často to revidujete? Každého štvrť roka. 4-krát do roka bežíme tento proces, pretože vnímame, život sa mení, role sa menia, aktivity sa menia a prečo vlastne to odkladať a vytvárať napätie? Ale tohle si myslím, že musí i zvýšit jako možná trošku jako angažovanost, určitě jako to má vliv na výkon, že to motivace. Brutálne. Že když chci víc, ale vím, že to musím obhájit, tak musím přijít jako s reálnem, nemůžu si něco vymyslet. Ano. Jo, že tohle... V tomto si kolegovia skutočne pomáhajú, že vlastne ešte tam majú výčet rolí, hej, pracujem v týchto roliach, ja neviem, 6 rolí a teraz si uvedomia, možno túto 6 by som mohol opustiť, skúsiť zistiť, koho by to zaujímalo vo firme a venoval by som sa tým 5 intenzívnejšie, donese to väčšiu hodnotu, tým pádom ja budem spokojnejší a môžem dosiahnuť väčšie platy. Takže si vlastne to takto ako rekogniskujú a ladia kolegovia sami bez toho, aby tam stála nejaká hlava pomazaná a rozdeľovala to. Co byli u těch lidí, kteří teda vás opustili, protože do toho nenaskočili, co byl ten nejdůležitější argument? Nebo nejčastější? Si myslím, že to boli skutočne ako veľmi hlboké vnútorné témy. Že mali napríklad ako komplikáciu s témou sebahodnoty. Hej. Ja sa bojím si vypýtať viacej, ale vnútorne cítim, že mám na viacej. A my ich podporujeme coachingom, mentoringom, rôznymi programami, aby v tom neboli sami. My to nemáme tak, že postaraj sa. Ale skutočne pre niekoho to bola tak veľká bariéra, že to vzdal a povedal, ja tomu rozumiem, je to krásne, ale ja v tejto etape života teraz to nedám. A fakt ako díky možno niekedy, ale teraz je to pre mňa skutočne veľký krok. Takže toto bola jedna z vecí, ktorá skutočne vo mne rezonuje. A niektorí možno prišli na to, že kolegovia pozerajú na ten ich výkon a hovoria, ale tá tvoja odmena úplne nezodpovedá. Tak išli skúsiť šťastie niekde inde. A jak to vnímají třeba, teď nevím, jak často děláte nábory, nebo jak jako přijímáte nové lidi, ale jak na to třeba vnímají, nebo reagují třeba ti uchazeči, kteří tam, nebo ví od začátku, že jdou na pohovor, kde 100% zazní tady tohle téma? A nebo si to dozvíš na tom pohovoru? My sa snažíme toto už komunikovať von, kto sme, čo sme, ako žijeme, prečo žijeme. Je zaujímavé, čo to vlastne robí, začína to normálne vo verejnosti rezonovať a hlásia sa nám kandidáti sami. Takže my už takmer nevypisujeme nejaké pracovné pozície a podobné, normálne sa nám ľudia hlásia, ja som videl, že ste taká firma, keby ste potrebovali super produkčnú, som tu k dispozícii, rada by som sa k vám pripojila. Takže to je prvá vec, taký ten employee branding a vlastne awareness, to funguje úplne relatívne ako samo, aj vďaka tejto záležitosti. A potom pri pohovore to začína, že my hovoríme ale my sme ako firma, ktorá funguje na týchto hodnotách, princípoch, máme tu takéto praktiky. A ja často vidím tak ako iskru v očiach tých ľudí, to je krásne, to je superové. A my hovoríme áno, a má to zároveň B, hej, môžete si skutočne zaželať, je to taká pohádka. Ale je tam treba aj to delivery, hej, to tvrdé. Nejakým spôsobom sa to zmeria, tí kolegovia vám dajú vedieť, takže snažíme sa to dostať na zem, aby to bolo
zrealizovateľné, pretože inak uletíme do nejakých slobodných firiem, ktoré nemajú konca kraja. Ja mám rád slobodné firmy, ale ja rád to uzemnění mám. Závěrem, tak pojďme to trošku shrnout. Když nás poslouchá někdo, koho to zaujalo to téma, říkal, hele, tak já bych to zkusil. Co jsou teda ty kroky? Pojďme to shrnout. Co bych si měl udělat předtím, než vůbec do toho... Zapojiť určite vedenie. Okay. To je za mňa alfa omega. Ja vlastne som si pomohol so spolumajiteľom a s riaditeľkou. Okay. Boli sme táto trojka, ktorí sme povedali, ideme do toho a skutočne sme toho súčasťou. A tá tvoje pozice, aby teda posluchači vedeli? Ja som aktuálne, vlastne už teraz to bude rok, odovzdal moju riaditeľskú pozíciu, takže vtedy som bol generálny riaditeľ. Jasné. Teraz už som majiteľ, zakladateľ. Stále som vo firme, ale podporujem vlastne našu generálnu riaditeľku. Vedení zapojené. Už musí byť na to pripravené ako firmná kultúra, hodnoty, už tam musí byť prostredie, aby to ustálo. To je tá dospelosť, o ktorej sme mluvili? Aj tá firmná dospelosť, presne. A potom nebojácnosť a fakt ako vydržiť tých ľudí, podporiť, vysvetľovať im výhody, nevýhody, byť fakt ako ľudský, pretože to môže byť skutočne veľký schod, ktorý potrebujú vykročiť, tak daj mi tam nejaké štafličky, aby mohli vykročiť. Takže to sú 3 veci za mňa. Tak děkuju moc. Poslední otázka mimo tohle téma. Ano. Jak si ti líbí na HR-ku? Skutočne to prepája ľudí, je to ľudské. Nie je to nejak ako nafrnená, tvrdá konferencia a baví ma, fakt sa tu veľmi cítim ako človek. Môžem byť crazy, môžem byť expert, môžem byť čokoľvek. Fakt ma to baví, že ma berete celého a som za to vďačný a veľmi rád prídem znova. Tak mi moc děkujem, já poděkuji Lubomírovi za fajn povídání, za skvělé téma, které mě velmi zaujalo. No a posluchačům nějakého dalšího podcastu zase příště. Mějte se. Díky moc za pozvánku, díky moc poslucháčům za počúvanie. Krásny deň. Ahoj.